Starka okuliare, má ich na nose. Ich potom rýchlo našla, vďačí len ose. Pošteklila ju na líčka, šepla do uška. Okuliare máš na nose, drahá staruška. Zajko, kamže si to cupkáš? Na hostinu, lebo plázne brúško mám. A na čo máš práve šminku? Na šťavnatú ďatelinku. Ešte na čo? Na mrkvičku s kapustičkou. Kde ich nájdeš? Nedaleko za holičkou. Keď bude hora vysoká, napijem sa vody z potoka. Zajko, daj si pozor, chytia ťa. A kto taký? Sivý vlčko. Ten je stály, tomu sa to nepodali. A čo líška, tá je mladá. Tá kapustu nemala dať. A za to zajačinku. Ufúknem jej cez dolinku, nemôže ma dobehnúť. Teda, Zajko, dobrú chuť. Hryska, Zajko, kapustičku, chrup, chrup, chrup. Vylomil si neboláčik zdravý zub. Chrup, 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 chrup. Vylomil si zdravý zub. Zaslače postenkáva, ach, ach, ach. S jedným zubom neprehrísne ani chrách. Ach, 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 ach. Neprehrísne ani chrách. Mama zajačica, cup, cup, cup. Mať Zajko, narastie ti nový zub. Cup, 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 cup. Narastie ti nový zub. Za chalupu, pred chalupu zasial detko, zasial repu. Dínom, dánom, šuchy von, zasial repu celý hon. Haja, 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 nedaleko hája. Detko sa len díva, díva, repa rastie ako diva. Do jesene hej sa, hneď bude veľká ako svet. Haja, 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 nedaleko hája. Treba, detko, cúpi, lúpi, zvážať repu do chalupy. Ale beda, oj Bože, vyťahnuť ju nemôže. Hoja, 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 biela repa moja. Myk sem, myk tam, pomovala, babka by mi pomoc mala. Repa sedí ani klak, po nám babka pomáhať. Haja, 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 už ťahajú dvaja. Myk sem, darmolala, vnúčka by nám pomôcť mala. Repa sedí ani klať, poďme vnúčka pomáhať. Haja, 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 už ťahajú traja. Myk tam darmolala, vnúčka psíka zavolala. Repa rastie ani klad, poď nám psíček pomáhať. Lícia sa im píria, už ťahajú štyria. Myk sem, myk
Tam tarmolala, mačka by nám pomôcť mala. Lepa sedí ani klad, podná mačka pomáhať. Hop sa, hej sa hneď, už ich ťahá 5. Mik sem, mik tam, darmolala, myška by nám pomôcť mala. Sedí ani tlač, podná myška pomáhať. Mali viacej jesť, už ich ťahá 6. Tak ťahajú Šika Mika, až po čelách rosa steká. Tak ťahajú Veru tak, hore dolu všelijak. Cingilingi bom, už je repa von. Všetci sa čačky mačky vyvalili hore značky. Ach, to bolo Veru ťajk, len sa na to pozeraj. Haja, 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 kopa vedľa hája. Sedia všetci tam, kde padli, každý húta, ucho medlí. Ťažko je to, ťažko veď, repa veľká ako svet. Haja, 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 neďaleko haja. Za chalupou, pred chalupou treba pohnúť všetkou repou. A je iba jedna von, a čo ako celý hon? Hoja, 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 ako repa moja. Hľadí sused spoza plota, čože je to za vota, tak sa tlapiť. Ajajaj, detko, stloj si požičaj, haja, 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 pri ňom stačia dvaja. Chod si myška cupy luby, i ty mačka do halupy. Psíček strážiť stodoly, vnúčka pekne do školy. Hoja, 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 uč sa vnúčka moja. Za strojom i ťažkú prácu detko s babkou ľahko zvládzu. Za minútku, za hodinku všetká repa bude vonku. Cingilingi bom, Veru bude von. Na vás to starky milí, želáme vám pekný deň. Škýva život s nami, nech je dlhý ako sen.